Dobré ránko, nachádzame sa v úplne odľahlej časti Kuska. Čakáme tu na náš odvoz, dneska sa ide do Národného parku Manu, čo je džungla. V džungle sme ešte neboli, je to náš posledný trip a nestíhame sa diviť, že akí zvláštni ľudia sú tu okolo nás. Je tu veľká vrava peruánska a je to celkom také dezorganizované, tak dúfame, že to všetko vyjde. Čaká nás 8-hodinová cesta minibusom. Dúfam, že nás už nedojebu komáre jak na Machu Picchu. Sme v minibuse, sú tu okolo nás sami Peruánci. Čaká nás to tu 8 hodín. Z nejakého dôvodu vzadu nie sú žiadni ľudia a nemôžeme sa tam presadiť s frajerkou, takže tu tam musím byť s pánom. A je tu s nami aj pes. Takže 8 hodín, kamaráti, 8 hodín. To nejak dáme. A je tu celkom smrad. Mama. ¿No quiere usted, mami? No quiere, dice que está. Tak práve nám ponúkajú nejaké ženy chleba a pečivo. Je tu smrad v tom aute, prípadám si, keby som išiel s nejakými stropkovskými Rómami. Pred chvíľou sme aj išli cez takú ako keby osadu rómsku, pripomenulo mi to moje detstvo v Brezne. Ešte asi 7 hodín. Prvýkrát v dažďovom pralese, dámy a páni. To je nejhorší cesta mýho života. Ale cesta je hrozná. Cesta je úplne strašná, hrbolatá. Už ideme asi 6 hodín, ešte 2 hodinky. A stále nás to nadrapuje zo strany na stranu. Cesta je strašná. No, poď sa. Prišli sme do džungle, do takej chatrčky. Nie je tu vôbec elektrina, čo to robí úplne neskutočne dobrodružným, akorát sme sa najedli. Používame tu len baterky a mobily. A práve ideme do džungle, do nočnej džungle pozorovať tarantuly a rôznych kajmanov a plazy. Toto sme chceli, žiadni turisti a sme tu len my dvaja a budú sa venovať len mne a Terinke. Ideme na to. Týmto autom asi ideme. Musíme byť úplne potichu, aby sme náhodou nevyrušili nejaké kurvy, čo nás môžu zabiť. Nejaké tarantuly a plazy. Už sme zatiaľ videli obrovitánskeho mravca, ktorý keď vás jebne, tak vás to boli asi 5 hodín. Najväčší mravec v tejto džungli. A zatiaľ sme videli len hmyz. Entonces que el hongo come, hongo. Macho. ¿Cómo se llama en español? Sme na lodi a ideme pozorovať kajmanov. Sme normálne na loďke v noci, v strede džungle. Ja nemám moc svetlo svitračitý. Práve vidíme kapibary, ale vy to nevidíte na kamere. Kapibary sme videli. Tak máme po dnešnom veľmi náročnom prvom dni džunglového treku. Nevideli sme nič extra okrem kapibár. Zajtra sa to snáď trošku zmení. Ty kokos, to pitvora. Furt tu na mňa niečo lezie, nejaké debilné motýle. Zajtra o 6 hodín, čiže 5:30 ráno vyrážame na ďalší trek. To bude celodenný džunglový trek a tam by sme mali vidieť
trošičku viac zvierat. Ja som práve po sprche s kobylkami a nočnými motýlmi, čo nie je úplne ideálne na moju insektofóbiu, a idem si spať aspoň na 6 hodín a vidíme sa teda zajtra. Čaute.